Na prvom ročníku hier Tekova, ktoré sú zamerané na volejbal. Preto na volejbal, pretože už sa stalo tradíciou v našej školy. Vychovali sme veľa dobrých volejbalistov, ktorí sa potom stretávajú pravidelne ročne na turnajoch generácií. Taký bude aj dnes 10. júna. Teda srdečne vás tu vítam, želám vám veľa úspechov a zároveň vítam medzi nami hostí pána primátora mesta doktora Gregera. Tajomníka Matice Slovenskej, pána doktora Ladislava Jasena. Ja sa musím povedať, pochváliť sa tiež, že tu chodil do školy. A pána doktora Jana Gašparíka za Maticu Slovenskú v meste. A poprosím pána primátora. Takže, vážený športovci, športoví priatelia, hostia, dovolte, aby som vás teda privítal v mene mestského úradu, mestského zastupiteľstva, ako aj v mene svojom na pôde nášho mesta. Tak ako už bolo povedané, skutočne naše mesto má bohatú tradíciu aj čo sa týka tohto druhu športu, volejbalu. Vychovali sa tu mnohí dobrí športovci. Žarnovický volejbal svojho času skutočne písal zaujímavú históriu. Hral, tuším, tu jednu z vyšších súťaží volejbalových, takže skutočne ste na pôde mesta, kde volejbal má tradíciu, má dobrých divákov, odborníkov. Ja vám prajem tento dnešný deň, aby ste to športové zápolenie skutočne zviedli v takej fair play atmosfére a aby skutočne zvíťazil ten najlepší, ten najkvalitnejší. A samozrejme, ten potom, aby zase tým porazeným patričnú nejakú takú, ako sa hovorí, sláva víťazom a čest porazeným. Takže prajem vám úspešné športové zápolenie, bez zranení a dobrou chuťou. Všetko dobré. Prečo robíme tento turnaj? Turnaj o pohár Tekova. Pár slov k tomu. My jesme od Matice Slovenskej, sme, no, hlavným usporiadateľom tohoto turnaja. Kúpili sme pohár kultovný, ktorý získa najlepšie družstvo. My sa dnes vraciame k našej minulosti, pretože Žarnovica a Žarnovicko patrilo kedysi do Župy Tekovskej, tak sme sa rozhodli turnaj podobného druhu usporiadať. Je 770 rokov, keď traja páni hradu starého Tekova, dnes obce hádam málo známej, ale kedysi slávnej, s mocným hradom nedaleko Levíc, kúpili toto panstvo za niekoľko strieborných peňazí a vytvorili tu, alebo založili tu panstvo centrom, alebo so strediskom v Reniši. Teda išlo reniské panstvo, ktoré donedávna vlastne v Tekovskej bývalej župe zohrávalo dôležitú úlohu svojou veľkosťou, svojim bohatstvom, svojimi vývojmi.
po Nažarnovickom kaštieli niekoľkokrát za útoku alebo za postupu Turkov zasadala aj tekovská žita. Tekov. Teda vraciame sa k minulosti v určitej úcte k našim predkom. A Žarnovica sa stala strediskom tohoto revizského panstva, ktoré patrilo z tekovskej žity. Čo boli vlastne žici? Boli to veľké oblasti, ako dnes, mali sme stredoslovenský kraj, kde z najúhu bola župa Komárňanská, na západe župa Nitrianská, na severe župa Zvolenská, na východe župa Hontianská, a to bola župa Tekovská. Slova pána primátora, súťažte športu, súťažte vo vedomí, rozvoje vášho zdravia, súťažte preto, aby z vás vyrástli zajtra dobrí športovci, súťažte o pohár nášho Tesova. Nech sa vám darí. Priatelia, vy ste sa tu kvôli športovému zápolenu, tak samozrejme, aspoň z mojej strany bude strašne málo. Len musím konštatovať, že každý páchateľ sa vracia na miesto činu, to hovorím v tom najlepšom slova zmysle, pretože ja sa rád vraciam do tejto školy, ako pani riaditeľka povedala, že bola kedy aj tu s priateľom, s pánkom Bielikom, sme spolu v tejto škole maturovali, to ešte tu sídlila stredná škola, stredná všeobecná vzdelávacia škola. Bolo to naozaj veľa kedy, pretože na budúci rok budeme mať akurát 30. výročie od maturity v Stankoch. A pán profesor Gašparík, ktorý pred chvíľočkou hovoril, nám bol priedný, takže naozaj je dôvod, prečo sem chodiť. A s veľkou radosťou som prijal oznámenie môjho spolužiaka, pána učiteľa Bielika, pozvanie na toto dnešné podujatie, ktoré spolu organizuje aj miestny odbor Matice slovenskej. Na pohľad by sa zdalo, že je to trošku nelogické. Matica slovenská je zakódovaná v mysliach významnými osobnostiami, o ktorých sa učíte na hodinách dejepisu a literatúry od Štefana Mojžesa, Karola Kuzmányho, Vientoslava, Igora Hronského a tu zrazu volejbalový turnaj. Áno, je to pravda, Matica slovenská má na starosti hlavne uchovávať tradície, literatúry, histórie, ale zároveň je to aj dynamická organizácia, ktorá sa stará a podporuje aj súčasný život po všetkých stránkach. A jeden z takýchto sponzorových záujmov Matice slovenskej je aj podpora športu. Možno ste počuli, na budúci mesiac bude v Martine veľké stretnutie Svetový festival matičnej mládeže, ktorý bude nielen ako samozrejme stretnutie záujemcov o históriu a literatúru, ale bude tam stretnutie mládeže po všetkých stránkach. Čiže dostane sa na to žiadny rekord. A vlastne vy, aj keď si to neuvedomujete a nebolo to možná ani spomenuté, ste vlastne takým predkom tohoto veľkého podujatia, ktoré sa natrvalo zapíše do histórie Matice. A takže vlastne treba len konštatovať to, čo povedali už aj predo mňou, aby sa vám tu Žarnovici páčilo. Žarnovičania sú domáci, ale aj vám ostatným, ktorí ste sa prišli, aby sa to páčilo, aby ste sa sem rádi vracali a aby táto tradícia, ktorá vlastne začína týmto nultým alebo prvým ročníkom pri tomto úvodnom podujatí neskončila, ale každý rok sa opakovala. Takže veľa zdravia.